Jsi v poriadku? Vieš, ja som robil, čo som mohol, ale tak keď sa rúbe... Ty chceš so mnou chodiť však? Nie. Áno. Veľmi. Ja som skúšal všetko. Chcel som ťa pozvať na rande. Pomáhal som ti. A ty nič. A prečo si mi to nepovedal rovno? Rovno? Keby si sa ma opýtal, ja by som súhlasila. Vážne? Vážne. Dobre. Pôjdeš so mnou na rande? Áno. Len mi pre Boha už prestaň pomáhať, lebo ma zmrzačíš. Na toto je ešte príliš skoro.